Ja dúfam, že budú šokovaní a že to, čo na prvý pohľad vyzerá tak romanticky a krásne, lebo to tak je, tak ich potom tou svojou surovosťou prekvapí. Nacházíme se na místě, kde bude vznikat nový pořad Farma Česko. Kdo bude na farmě soutěžit? Jedna polovica bude zložená z ľudí, ktorí už sú známi, a tá druhá polovica budú ľudia, ktorí ešte nie sú známi, ale budú samozrejme časom. Predpokladáme, že po farme sa tak stane. Čiže títo 12 budú musieť naštartovať. Hej. Predpokladá sa, že môžu prísť ešte niekoľkí ďalší členovia, ale už nikdy nebudú také veľké množstva. A tyto týmy budou daný, nebo se budou během show měnit? V podstate tieto týmy budú dané, ale predpokladáme, že počase sa aj tak spoja, že sa to všetko dá dokopy, lebo o tom to má byť. Všetci musia ťahať za jeden ako keby povraz. A je to síce o tom, že vyhrá iba jeden človek, je to eliminačná hra, každý týždeň niekto vypadne, ale zároveň je to jediná reality show, kde sa naozaj niečo buduje, kde naozaj treba makať, kde naozaj treba mať aj tímového ducha. A jaké úkoly nebo největší nástrahy na farmáře čekají? Vzhľadom na to, že väčšina tých ľudí je z mesta a nemá nejakú veľmi vesnickú skúsenosť, budú musieť napríklad chovať 2 kravy, ktoré budú aj dojiť. Krava je obrovské 200 kg zviera, čiže v momente, keď zacíti, že niekto sa jej bojí, tak stráca rešpekt. To je pomerne ťažká úloha. Budú musieť jej vybudovať príbytok, budú mať kozy. Kozy sú pomerne dynamické a veľmi rýchlo utekajú, takže to je ďalšia taká veľká nástraha. A tá jedna z tých najväčších nástrah spočíva v tom hrať tú svoju hru strategicky dobre tak, aby sa dostali až do toho finále. Jak jste čekal, poměrně teda nebezpečná zvířata, dalo by se říct, úkoly jako třeba štípání dřeva, jste třeba připraveni, i kdyby se stal nějaký úraz? Áno, samozrejme sme pripravení na to. Zdravotná služba bude celý čas 24 hodín k dispozícii, kedykoľvek sa niečo stane, okamžite vieme zasiahnuť. A samozrejme členovia štábu majú základné kurzy, čo sa týka záchrany, vedia, každý vie, čo má robiť. Dneska jste nás tady docela podrobně provázeli farmou. Jak dlouho jste hledali tady tohle stavení, tady tuhle farmu? V podstate ten location scouting prebiehal nejaké 2 mesiace, ale toto miesto od momentu, keď sme ho videli prvýkrát, tak sme si všetci povedali, že OK, toto má presne tú mágiu, presne to zloženie toho priestoru, orientáciu a všetko, čo my chceme. Takže do tohto miesta sme sa okamžite zamilovali. Vy jste měl pod palcem i několik řad slovenské farmy, která je velmi úspěšná. V čem se bude například lišit ta slovenská a česká? Ja som robil 9 sezón slovenskej farmy a v podstate tiež sme začínali s tým originálnym konceptom a neskôr sme prešli na taký hybrid. Čo je najdôležitejšie a v čom sa budeme určite líšiť je to, že toto je naozajstné miesto, kde sa farmárčilo a kde fungoval nejaký statok. Slovenské farmy už sú dnes v podstate väčšinou uskutočňované v kulisách. Stále sa to deje v prírode a stále sa to deje niekde, kde sa dá farmárčiť, ale v podstate sú to miesta vybudované iba kvôli tej filmovačke, hej, na nejakých pár mesiacov. My toto miesto chceme dať do stavu, v akom to zostane aj potom. Čiže naozaj to zrekonštruovať, dvihnúť to a zároveň pracovať s témami a motívami, ktoré sa konkrétne tohto miesta a tohto regiónu týkajú. Takže pro účastníky to bude opravdu velké překvapení, kde se ocitnou a v jakých podmínkách? Ja dúfam, že budú šokovaní a že to, čo na prvý pohľad vyzerá tak romanticky a krásne, lebo to tak je, tak ich potom tou svojou surovosťou prekvapí a pochopia, že tá príroda a vlastne ten návrat k prírode, ktorý je veľmi, veľmi trendujúcou témou, má svoje úskalia a nie je to také jednoduché. A kdo nás bude farmou provázet a kde jste hledali moderátora? Moderátorom bude úplne nová tvár, nie tak nová tvár na poli českého showbiznisu, ale medzi moderátormi je to nová tvár, je to Vilém Šír.
A je to človek, ktorý, ja sa pamätám ešte, ako som ho pred 5 rokmi castoval na prvú sériu Love Islandu a vlastne hneď ako otvoril ústa, tak som vedel, že to je človek, ktorý má obrovský potenciál, pretože je prirodzeným zabávačom a veľmi dobre lezie cez kameru a strašne sa teším, že vlastne dnes už je v štádiu, kedy s ním môžem pracovať ako s plnokrvným moderátorom.